Ešte mi povedz, že si napadol pochod padlých revolucionárov a jebne ma tu na zem, ty kokos. Počkaj, ja som si neprebehol do záber. Kvalitnými nástrojmi momentálne vzniká jama, do ktorej budú uložené pozostatky Doda. Počuj, ale to vyzerá, keby si, vieš, to máš iba taký osvietený kúsok tam. Ja by som si toto video normálne dal proste ako prílohu k životopisu, ty kokos. To bol vám na YouTube zajtra, ty kokos. Čo ti jebe? Dajte vyšol. To je jaká osvietená časť. To je skvelé. Nemáš tu pištol? Ja nebuď sebe. Zadu môj. Ešte máte pištol, lebo to by znamenalo do toho, že chlopci svína. Ešte nejakým nebaným rýhlom. Ja myslím, že už by sa aj